Dámy a páni, poprosím vás ukončiť diskusie a pokračujeme. Prestávku zasadnutia miestneho zastupiteľstva sa zišla mandátová komisia, ktorá mala za úlohu určiť plat starostu. Ako vieme, tak plat starostu sa určuje podľa zákona číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov v znení neskorších predpisov. Podľa veľkosti našej obce platí starostový plat vo výške 2,89 priemernej mesačnej mzdy v národnom hospodárstve, ktorá bola určená pre minulý rok 824 eur. Pán starosta si navrhol, a teda miestne zastupiteľstvo môže podľa vlastného uváženia zvýšiť túto sumu o 70% ďalších, teda navyše. Pán starosta nás oboznámil s tým, že si navrhol tú základnú mzdu, teda 2,89 násobku priemernej mzdy v národnom hospodárstve. Mandátová komisia po burlivej diskusii sa rozhodla návrhu pána starostu vyhovieť. Takže prečítam návrh uznesenia. Môžem? Nech sa páči. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Staré Mesto určuje starostovi mestskej časti podľa zákona číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov za výkon funkcie starostu na plný úväzok plat vo výške 2382 eur podľa paragrafu 3 odseku 1 zákona, ktorý je 2,89 násobkov priemernej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve za rok 2013 s účinnosťou od 15. decembra 2014. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k návrhu. Súmete pripomienky, doplňujúce návrhy, pokiaľ nie sú. Tak poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Ďakujem pekne, pani poslankyňa. Miestne zastupiteľstvo určuje starostovi mestskej časti podľa zákona číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov za výkon funkcie starostu na plný úväzok plat vo výške 2382 eur podľa paragrafu 3 odsek 1 zákona, ktorý je 2,89 násobkov priemernej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve za rok 2013 s účinnosťou od 15.12.2014. Ďakujem pekne, ja na upresnenie, že ja som to nenavrhol, ja som len požiadal mandátovú komisiu, mandátová komisia navrhuje, ďakujem pekne. Takže poprosím vás o prezentáciu a hlasujte. Ďakujem pekne, konštatujem, že návrh uznesenia bol schválený jednohlasne, zahlasovalo 25 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Teraz pristúpime k bodu určenie poslancov oprávnených vykonávať sobášne obrady a určenie obradníkov slávnostného uvítania detí do života. O prednesenie návrhu na určenie poslancov oprávnených vykonávať sobášne obrady a určenie obradníkov slávnostného uvítania detí do života poprosím magistru Vieru Pavlíkovú z Matričného úradu. Ďakujem pekne. Takže pán starosta, vážené pani poslankyne a pani poslanci, dovoľte, aby som preniesla návrh pani vedúcej oddelenia, pani magistri Márie Zapatelovej, na určenie poslancov vykonávať sobášne obrady a tiež obrady slávnostného uvítania detí do života v našej mestskej časti.
Takže pani Zaplegalová zatiaľ navrhuje týchto poslancov, pána Štefana Bučka, Halku Ležovičovú a Petra Osuského, nakoľko máme s nimi dlhoročnú veľmi dobrú spoluprácu pri výkone. Poslanec, ktorý chce vykonávať obrady, či už sobáša alebo slávnostné uvítania do života, musí byť schválený miestnym zastupiteľstvom, okrem pána starostu, ktorý môže sobášiť priamo zo zákona. Každý poslanec, ktorý chce vykonávať obrady, pri výkone reprezentuje mestskú časť a pri výkone sobášneho obradu aj štát. Takže poprosila by som vás, nových pánov poslancov a poslankyne, ktorí máte záujem vykonávať obrady, aby ste sa prihlásili a hneď môžu byť taktiež schválení zastupiteľstvom. Takže návrh uznesenia znie takto. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Staré Mesto schvaľuje za poslancov oprávnených vykonávať sobášne obrady a za obradníkov a obradníčky slávnostného uvítania detí do života týchto poslancov. Štefana Bučka, Halku Ležovičovú a Petra Osuského. Ďakujem pekne magistre Pavlíkovej. A teraz otváram diskusiu. Ondrej Dostal, pardon, to je technickou pán Straka, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa tiež rád prihlásil. Ďakujem pekne. Máme ďalšiu záujemcu. Nech sa páči, pán Dostal. Ja by som rád navrhol Mateja Vagača. Poprosím, asi musí súhlasiť zrejme. Pán Domorák. Ja navrhujem Luciu Nikolsonovú. Ďakujem pekne. A ešte pani Uličná. Ja by som teda volila navrhnúť Veroniku Remišovú a Vladimíra Palka. Tak bude. Takže 8. Dobre. Ďakujem pekne. Pokiaľ nie sú pripomienky ani doplňujúce návrhy, tak končím diskusiu. A poprosím teraz návrhovú komisiu, aby sformulovala návrh uznesenia. Otázka, ideme hlasovať samostatne, alebo... Dobre, tak dovolím si, môžem dať návrh, ja by som, teda aby sme návrh na hlasovanie, či budeme hlasovať samostatne, alebo spoločne. Pán Holčík, nech sa páči. Ja som to samostatne. Tak pán Holčík navrhol samostatne, tak dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, prezentujte sa a hlasujte, či súhlasíte s tým, aby sme o poslancoch oprávnených vykonávať sobášne obrady a obradníkoch slávnostného uvítania do detí do života hlasovali samostatne. Kto s tým súhlasí, aby sme hlasovali samostatne, hlasuje za. Kto s tým nesúhlasí, hlasuje iným spôsobom. Poprosím, hlasujte. Ďakujem pekne, konštatujem, že tento návrh neprešiel hlasovaním. Zahlasovali 4 poslanci, proti boli 9, zdržali sa 12. Takže budeme hlasovať en bloc. Takže poprosím teraz predsedu návrhovej komisie, pána Dostála, aby preniesol návrh. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje za poslancov oprávnených vykonávať sobášne obrady a za obradníkov a obradníčky slávnostného uvítania detí do života týchto poslancov. Halku Ležovičovú, Petra Osuského, Štefana Bučka, Kristiána Straku, Mateja Vagáča, Luciu Nikolsonovú, Veroniku Remišovú a Vladimíra Pálka. Ďakujem pekne. Prosím, prezentujte sa a hlasujte.
Ďakujem pekne. Konštatujem, že návrh bol schválený. Zahlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, zdržali sa traja. Takže títo menovaní poslanci budú oprávnení vykonávať sobášne obrady a budú aj obradníkmi slávnostného uvítania detí do života. Ďakujem pekne pani magistre Pavlíkovej. Takže týmto sme vlastne vyčerpali program rokovania a ostáva nám posledný bod rôzne. Ak má niekto niečo do bodu rôzne, nejaký návrh, alebo záujem niekto diskusiu o tomto bode programu, nech sa páči. Prihlásiť sa musíte. Pán Štefan Holčík je prihlásený. Ďakujem pekne. Už na začiatku, keď sme schvaľovali program, tak som sa prihlásil a je to vlastne bod, ktorý by som ináč bol dával asi v interpeláciách, ale nejde o interpeláciu v pravom slova zmysle. Ide o kontejnerový hnus na nároži Dobrovičovej a Albertínskej ulice. A toto by bolo, keby som to dával ako interpeláciu asi na prednostu úradu. Ja to teraz len prečítam, v zázname je to tak či tak. Prosím, ak sa to ešte nestalo, písomne, rekomando a expresne, po prípade aj kuriérom, upozorniť firmu Danny Kleinert a Olivera Kleinerta, že ich čas uplynul a že pozemok na nároži Alžbetinskej a Dobrovičovej, ktorí okupujú protiprávne s požehnaním bývalej dobrej kontejnerovej starostky, majú do 31.12.14 vyprázdniť. To znamená odpratať odtiaľ svoje búdy a uviesť ho do pôvodného stavu a 1. januára 2015 odovzdať v pôvodnom stave mestskej časti. Naozaj si myslím, že na ich treba vyzvať, pretože mám podozrenie, že tam sa robí niečo, čo by sa nemalo. A ja sa hlásim do preberacej komisie. A ak to bude prvú minútu 1. januára, tak ten pozemok musí byť prázdny. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Vagáč. Ja som sa prihlásil síce do bodu rôzneho s materiálom, ktorý vám bol rozdaný, ale rád sa vyjadrím aj k tomuto bodu. Bývam tesne vedľa Šafarikovo námestia, čiže sledujem toto kontajnerové stoisko, ale nie som celkom za to, aby sme takýmto spôsobom sa k tomu vyjadrovali, práve preto, že to je istá iniciatíva oživenia Šafarikovo námestia. Je pravda, že celý spôsob, ako to vzniklo, nebolo dostatočne komunikované verejnosťou, nebola nejaká verejná prezentácia a vôbec neboli vypočutí ľudia, ktorých to zaujíma a ktorí sa k tomu chceli vyjadriť. Čiže tento projekt zo začiatku mal vážne chyby a samozrejme produkuje tento projekt veci, ako sú nejaký nočný hluk alebo nie je tam taký nastavený taký režim, ktorý by bol vyhovujúci. Preto si myslím, že dávať takéto vyhlásenia sa nedá bez toho, aby sme nezvážili všetky pre a proti k tomuto projektu, aby aj tí, ktorí to robili, ten projekt, aby sa k tomu mohli vyjadriť. Čiže sa mi zdá, že takýmto spôsobom by sme sa nemali vyjadrovať alebo nemali by sme vystupovať. Mali by sme zvážiť tie veci a nastaviť tomu nejaký režim, prípadne urobiť takú verejnú diskusiu, kde by sa mohli aj verejnosť vyjadriť, čo so Šafarikovým námestím. Lebo to Šafarikovo námestie bolo umŕtvené, je tu nejaká snaha to oživiť. Nehovorím, že toto je tá najšťastnejšia forma, ale treba si o tom niečo povedať. Ďakujem pekne. Pán poslanec Holčík. Upozorňujem, že nejde o plochu na Šafárikovom námestí, ale ide o plochu, ktorá je na nároži Alžbetinskej a Dobrovičovej ulice, ktoré je oddelené od Šafárikovho námestia cestným ťahom. Druhá vec je, že som zvážil všetky pre a proti a najmä som si prečítal zmluvu, ktorú podpísala pani starostka. Tá zmluva je s trvaním do 31.12., nikdy nebola predložená a verím, že ani nebude predložená. Preto žiadam, aby si to odpratali, lebo ako náhle tam budú 1. januára,
tak môžeme od nich naviac požadovať veľmi vysoké pokuty a nájomné, lebo budú na cudzom pozemku protiprávne. Ten pozemok je naozaj náš. Ďakujem. Ďakujem pekne. S technickou poznámkou pán Bučko. Áno, ďakujem pekne. Pán Holčík, teraz to je vysvetlené, vlastne hovorí o tom, čo je, aká je teraz právna podstata. Hoci mi naozaj prekážal ten ironický tón na pani starostku. To tam asi nemalo byť. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Ležovičová. Ďakujem. My na rozdiel od pána Vagača sme si túto kauzu užili dokonale. Je to prediskutované, je to odmedializované. Ja mám vytlačenú takúto kopu mailom odposielanej dokumentácie, kde naozaj, keď prepasíme tento termín, bude veľký problém. Je to dané do absolútneho nesúladu s celou touto lokalitou a keď budeme zase ďalší rok diskutovať o tom, či to tam má byť, alebo nemá, alebo v akej polohe, tak to je presne tak, akože môžeme začať diskutovať, či majú byť garáže na hrade, alebo nie. My, čo sme boli poslanci, my sme pani starostku upozorňovali, ono to chodilo aj pani starostke, tieto maily, tam není čo vydiskutovať, tam jednoducho treba situáciu riešiť, to je jedna z malých situácií, ktorá sa dá riešiť, kde sú tie zmluvy našťastie urobené tak, že sa dajú riešiť, lebo máme kopu vecí, ktoré bude veľký problém riešiť. Takže aby sme tu neprepasli termín a niečo sa neurobilo, ak má niekto tú dokumentáciu, treba ju preposlať panu Vagačovi, ja mám niečo vytlačené a prípadne sa spojí konkrétne s tými ľuďmi, ktorí sú tam, sú styční ľudia, ale diskutovať ďalší rok o tom, či áno alebo nie, a prepasť termín, kedy to môže ísť kľudnou cestou, myslím si, že nie je to správne, lebo už o tom bola dosť veľká diskusia, len neboli ochotní ju nikto akceptovať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Gajdoš. Ja mám teda len jednu otázku, teda pokiaľ tomu dobre chápem, samozrejme neštudoval som zmluvy, zmluvné vzťahy, ale vy vravíte, že tá zmluva končí koncom tohto roku. A potom teda nevidím problém, keď tá zmluva skončí, tak predpokladám, že súčasťou tej zmluvy je aj ukončenie nájmu pozemku, alebo podľa? No, aha, tak tomu rozumiem, ale potom asi o tom rozhodneme, alebo sa bude rozhodovať, že či mi ju predĺží staré mesto, alebo nepredĺží. No. Ďakujem pekne. Tak stojím len tak sa informujem, lebo neviem, že či potrebujeme my robiť k tomu ako poslanci nejaké kroky teraz momentálne, keďže to... Ďakujem. Pani poslankyňa Nikolsonová. Ďakujem pekne. No ja sa prikláňam k tomu, čo hovoril pán kolega Gajdo, že mne nie je celkom jasné, prečo to riešime 15. decembra, keď teda oni majú čas do 31.12., ako by sme predikovali, že oni nevypracujú tie miesta. A príde mi to také trochu nefér, lebo teda ja nepoznám ich stanovisko k tomu, ale jednoznačne, ak nebola predložená zmluva, tak ten stav je úplne zrejmý a oni to budú musieť vypratať. Ak to nevypracujú, tak ako poďme sa potom tým zaoberať, ale ako podľa mňa takto predikovať, že k tomu nedôjde, je také celkom nefér, ale respektíve nerozumiem tomu. Ďakujem pekne, pán poslanec Budora. Ďakujem pekne, ja som chcel len podporiť kolegu Vagača v tom, čo hovoril. Myslím, že teda určite, ak bola nejaká diskusia, predpokladám, že teda bola z toho, čo hovorí pani Ležovičová, že boli dosť podrobné diskusie na pôde miestneho zastupiteľstva. Nie som si vedomý, ako, ale opravte ma, ak sa mýlim, ako pomerne aktívny občan, ktorý sleduje veci, nie som si vedomý toho, že so širšou verejnosťou by prebiehali nejaké diskusie, či už o tomto projekte, alebo teda o podobe toho priestoru. Takže asi by nejaká takáto diskusia byť mala a asi aj tí ľudia, ktorí ten projekt robia, by mali mať možnosť sa k tomu vyjadriť, ale samozrejme k tej zmluve ako také, k tomu sa neviem vyjadriť, lebo teda tam sú asi tie termíny dané, takže tiež neviem, že čo miestne zastupiteľstvo by malo podľa vás v tejto veci rozhodnúť, alebo teda či to bolo len prezentácia vášho názoru v podstate na tento problém. Ďakujem pekne. S technickou poznámkou sa prihlásila pani poslankyňa Horáčová.
Ďakujem. Ja len chcem na margo vystúpenie kolegyne Ležovičovej a kolegov Bagača a Butoru potvrdiť slová Halky Ležovičovej, čo sme tu boli poslancami za minulé volebné obdobie. Naozaj ľudia nás prosili, aby tam bol dodržiavaný nočný kľud. Častokrát nám telefonovali, písali ma na maily, že nie je dodržiavaný nočný pokoj, nemôžu sa v kľude vyspať. Hlučí to tam po 22. hodine, cez víkendy tam zase ráno bol hluk, čiže ľudia neboli s tým spokojní. Ak má niekto pozitívne ohlasy od občanov, prosím, prihláste sa, ale ja mám teda bohužiaľ iba tie negatívne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Holčík. Ja som nežiadal, aby tu vznikla diskusia. Ja som predniesol v bode rôzne žiadosť na šéfa úradu, aby ich vyzval. Výzva 2 týždne pred skončením nejakej zmluvy, a keď musím povedať, že tá zmluva je zo zásady od začiatku neplatná, je legálna. Vyzvať niekoho, aby si odniesol niečo z nášho pozemku, nie je nič zlé. To nie je len prejudikovanie. My vieme, o čo tam išlo. Tam je nesprávne napísaná adresa, na ktorej môžu postaviť tie veci, a je tam napísané, že ide o prenosné pôdia na nejaké akcie. Postavili tam množstvo kontejnerov a organizuje sa tam naozaj komerčná činnosť, napriek tomu, že starostka im odpustila nájomné za ten pozemok, lebo tam žiadna komercia nebude. Naviac, keď to začalo, tak tam boli veľkoplošné reklamy firmy O2. Čiže toto všetko je asi nie celkom v poriadku a ja len žiadam, aby sme ich vyzvali, aby si svoje veci odtiaľ odpratali, čo je úplne legálne. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Kolár. Dobrý, ja by som chcel podporiť návrh, ktorý tu odznel o tom, len mám takú maličkú pripomienočku, preskúmať možnosť, či náhodou ten nájomca už nedal žiadosť na predĺženie tejto zmluvy. Ak nedá, tak potom je to úplne jednoznačné. Ďakujem pekne. Pán poslanec Bagač. Ja by som sa chcel vrátiť k tomu, že samozrejme, že ja som tu už zmluvu nevidel, neštudoval, nezúčastňoval som sa toho, ale aby sme neurobili takú istú chybu, ako sa to stalo pri začiatí tohto projektu, že s verejnosťou táto vec vôbec nebola prediskutovaná, totiž to je možné, že ste o tom hovorili, ale my o tom nevieme. Ja tam bývam a dosť intenzívne sa zaoberám Šafárikovým námestím už niekoľko rokov, lebo takisto sa tam mali diať také veci ako podzemné garáže a tak ďalej. A je pre mňa len otázne, že viete, v tomto meste nejaké aktivity, ktoré oživujú priestor, sú predsa vítané. Nehovorím, že viem o tom, až ak som sám tam bývam, že tá skupina ľudí, ktorá sa tam schádza, nedodržuje nočný kľud a tak ďalej. Ale tieto veci sa dajú riešiť, ale mali by sa riešiť nejakým konsenzom, nejakou verejnou diskusiou s občanmi, lebo nikdy to nie je tak, že len je len čierno-biele. Čiže ja dávam len na zváženie, aby sme nerobili nejaký chybný krok. To je celé. Tú zmluvu som nevidel. Vyjadrujem sa len v tom procese toho oživovania Šafárikovho námestia. Ďakujem pekne. Faktická poznámka pani poslankyňa Černá. Ja chcem len varovať. Máme kopu zmluv, ktoré nie je možné vypovedať kvôli všelijakým blchám a dodatkom. Takže poprosím právnikov, či v tej zmluve niekde nie je začarované, že ak sa do prvého nepošlú do čerta tí páni nájomcovia, tak to automaticky pokračuje ďalej. Moc času na to nemáme a určite nemáme na to čas nejakými verejnými diskusiami. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Uličná. Ďakujem. Ja sa vlastne budem vám opakovať, alebo teda vítam návrh pána Holčíka, plne ho podporujem a myslím, že by sme ho mali podporiť, lebo má absolútne racionálny základ. Ďakujem pekne. Nie hlasovanie, ale podporiť ako morálne. Ďakujem pekne. O vystúpenie požiadala občianka s tým, že v zmysle článku 5 rokovacieho poriadku odseku 11 o tom, či vystupy musia rozhodnúť poslanci hlasovaním. Takže poprosím vás, pani poslanci, aby ste hlasovali o... Prosím? Pani Kleinert. Takže poprosím vás, pani poslanci, aby ste hlasovali o tom, či môže pani Kleiner ako občianka vystúpiť.
Poprosím vás o prezentáciu a hlasovanie. Ďakujem, konštatujem, že návrh bol schválený. Zahlasovalo 19 poslancov, proti bol 1, zdržali sa 3, nehlasovali 2 poslanci. Upozorňujem, že vlastne časový rozsah vystúpenia obyvateľa mestskej časti nemá presahovať 3 minúty. Nech sa páči. Môžete. Je to na vás. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Dana Feinert. My sme sa v podstate dnes dozvedeli, že bude tu jeden z bodov projekt Šafko a som veľmi rada, že môžem vystúpiť a že mám tie 3 minúty, ktoré môžem v mene občianskeho projektu, ktorý nie je developerský, ktorý rieši veľké problémy nášho mesta a aj staromestskej časti, že môžem k nemu niečo povedať. Môžeme mať rôzne názory, či sa kontajnery lodné hodia alebo nehodia do mesta, či sú napríklad v centre mesta vo Viedni, v Londýne, v Prahe, či tam to vnímajú ináč, ako to vnímame my. Základ však je, že ten projekt spája veľmi veľa občianskych aktivít. Bavili sme sa o tom, že či máme podporné listy. My máme množstvo podporných listov od aktivít, ako sú Aliancia Stará Tržnica, od architektov žijúcich na danom mieste, od ľudí žijúcich na danom mieste. Chápeme, že sú aj ponosy, ale my máme obrovské množstvo podporných listov, občanov, ktorí vidia a zúčastňujú sa týchto aktivít. V tejto chvíli riešime Vianočné Šafárikovo námestie, riešime tam problematiku bezdomovectva, začíname z OZ2GUS hneď od zajtra, srdečne vás pozývame na podporu tohto združenia. S nimi máme nastavený celoročný koncept práce práve na Šafárikovom námestí. Udialo sa tam množstvo kultúrnych aktivít, aj detský Mikuláš, je tam cyklokoalícia, sú tam dizajneri, ktorí začínajú byť uznávaní vo svete a my ich vieme tým pádom podporiť. My miesto, ktoré je odrezané od sveta, ktoré v tejto chvíli je Štúrovou odrezané stavbou Starého mesta, kde nikto nechodí, my vieme týmto spôsobom oživiť a oživujeme ho týmito aktivitami. Ja vám veľmi rada pošlem tie podporné listy. Určite sme spravili aj my veľa chýb. Nie sme zvyknutí robiť spôsobom, že nechceme niečo transparentne komunikovať, veľmi radi a všetko ukážeme. Boli sme veľmi radi, že môžeme tu vystúpiť. Ja som tu bola už koncom októbra a chcela som o tom tiež vystupovať. Aj predtým sme projekt prezentovali. Šafárikovo námestie skutočne ožíva a skutočne vidíme, že vieme vyriešiť jeho najväčšie problémy. Takže ja vás veľmi pekne poprosím, aby sme boli otvorení mysľou a vnímali ten priestor tak, ako skutočne funguje. Srdečne vás pozývam na všetky naše aktivity. Myslím si, že robíme nielen my, ale proste ľudia, ktorí sú tam v tom projekte zaangažovaní veľké veci. Veľmi rada sa vyjadrím aj ku poznámkam pána Holčíka, ktoré nie sú veľmi správne. My samozrejme sme projekt Šafko nazvali ako Šafko, pretože ľudia ho tak nazvú, ale iné informácie, ktoré pán Holčík dal, nie sú správne a my ich veľmi radi sa pokúsime vyvrátiť. Na druhej strane veľmi radi vám chceme povedať, ako to tam vlastne funguje. Prídite sa skutočne pozrieť. A ešte by som chcela povedať, že som staromešťanka. Som sa tu narodila, žijem tu ja, v Starom meste žijú moje ďalšie 3 deti. Pracujem tu, mala som tu aj mám obchod, prevádzky, proste snažíme sa toto vybudovať a vieme, aké sú skutočné problémy tohto mesta. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Poprosím ďalšie príspevky do diskusie. Má niekto, pokiaľ nie, tak dovolím si uzavrieť diskusiu o tomto bode. A pán Vagač chcel, a zabudol. Mi sa páči. No áno, ďalšiemu, áno, áno. Tak ste pôvodne začali, že chcete, mi sa páči. Takže...